Ahojte, to je Jana z mojich dobrod. Vítam vás na mojom kanáli. Vítam vás v slnečnom letnom Singapure. Ja som sa vybrala na takýto výlet, keď som si pozrela veľmi zaujímavé miesta. Verím, že sa vám tento príspevok bude páčiť. Nezabudnite na like, prihlásiť sa na odber. Teda, poďme na to. Ako správne tušíte, v pozadí vidíte jedno z momentálne najznámejších miest, v ktorom sa dnes s vami zastavím. A to je ikonický hotel Marina Bay Sands. Nie je to len hotel, je to integrovaný rezort, hotely, kongresy, luxusný obchodný dom, kasíno, múzeum, zážitkové akcie na streche hotela, známe pod menom Sky Park Observatory Deck. Hneď za hotelom sa nachádza iná novodobá ikona tohto mesta a to sú záhrady pri zálive, teda Gardens by the Bay. Všetko toto je prístupné aj pre verejnosť. Singapur som poznala veľmi dobre, ale to bolo pred vyše 20 rokmi. Najväčší rozdiel oproti tomu, keď som tu žila kedysi, toto tu vtedy vôbec neexistovalo. Časť Marina Bay nevznikla úplne prirodzene, je postavená na rekultivovanej pôde, čiže na pevnine, ktorú si Singapur postupne vytvoril rozširovaním pobrežia. Naši priatelia nám dokonca spomenuli, že pre veľký úspech stavajú aj ďalšiu samotnú hotelovú väžu ako rozšírenie Marina Bay Sands. Ako sa dá dopraviť do hotela? Do hotela sa dá veľmi ľahko dostať metrom. Vlastne metrom sa už dostanete pomerne všade. Majú to skutočne vyšpičkované a nie len metro, celú dopravu, vrátane autobusov. Stačí si stiahnuť Citymapper, to je taká aplikácia, ten všetko pekne prepočíta, vrátane prestupov a očakovaného príchodu. Vlastne vlastniť auto v Singapure je veľký luxus. V Singapure si nekupujete auto len tak, lebo najprv si treba kúpiť certifikát. Je to taký certifikát na právo vlastniť auto a to dnes vychádza okolo 110 až 120 tisíc singapurských dolárov len za samotný certifikát. Taxíky v Singapure mi paradoxne prišli lacnejšie než doma. Ale v špičke to vie vyskočiť. Jednak majú časové príplatky a hlavne, keď taxík prechádza cez niektoré zóny, tam sa pripočíta k jazde aj poplatok za prejazd. Je to systém, ktorým Singapur reguluje zápchy, takže v určitých časoch sa za niektoré úseky jednoducho platí. A to už sme dorazili priamo do samotného rezortu Marina Bay Sands. A ako vyzerá samotný hotel? Či už prídete priamo z metra, alebo taxíkom, alebo dokonca aj pešo, lebo v centre mesta je všade blízko, v hoteli vás uvíta krásna veľká hala s vysokým stropom, kde vám nad hlavou visí veľmi zaujímavá geometrická konštrukcia ako pavučina. Okolo vás je veľa zelene, všetko to pôsobí úplne dokonale. Na jednej strane je reštaurácia a kaviareň a na druhej sú výťahy k 3 vežiam. Nie z každej veže sa dá dostať na strechu hotela. Ale to si povieme neskôr. Ako vyzerá hotelová izba? Takto vchádzame, za mnou je chodba, ktorou ideme do našej izby. Tuto, keď sa pozriete, tam za mnou, tam sú tie záhrady, kde sa takisto pôjdeme spolu pozrieť. No a teda idem pozrieť do našej izby. Poďme najprv teda od tejto izby, že takto je vstup do izby a je tu veľmi obrovský televízor, samozrejme, kde je hotel, tam sa dá proste vstúpiť do tej aplikácie hotelovej a posteľ kráľovská, krásna. Všetko bolo dokonalé, len počase sme zistili, že nám chýbal pizzací stolík. Teraz už mi bolo povedané, že mám sa len tak trošku, že trošku to potiahnem a nič to nerobí. Otvára sa samé. No a vlastne náš výhľad je na mesto. Teraz idem pozrieť, je tu úžasná kúpeľňa.
Krásna podlaha, tu je úplne úžasná, nádherná. A teraz idem pozrieť do tej krásnej kúpeľne. Ale umývadielko nádherné. Toto je sprcha, prosím pekne. Tak to vyzerá ako sauna. Prekvapenie. Takže pripravte sa. Pozor. Štart. Takto sa nám to otvorí, tento záchodík. A je tu dokonca rôzne takéto, že čo na tom záchode sa dá robiť. Musím to ešte preštudovať. No a teda s tou samootváracou záchodovou misou. Na to sa dá normálne navyknúť. Až tak, že keď sme išli domov a v lietadle som išla na záchod, keď som vošla do záchodu, je veľké sklamanie, že sa automaticky misa neotvorila. Samozrejme, že hneď prvý deň sme chceli pozrieť aj slávny Infinity bazén, ktorý sa nachádza na streche tohto hotela. Takže opäť výťah na 22. poschodie, kde sa prestupuje do Skyparku. Do hotelového Skyparku, kde sa nachádza Infinity bazén, majú prístup len hoteloví hostia. Na jednej strane je bazén s lehátkami a výhľadom na mesto a na druhej strane sú jacuzzi a výhľad na more. Bazén má približne 150 metrov, nedá sa z neho spadnúť, ako by sa mohlo zdať na prvý pohľad, pri hrane je stena. Nachádza sa tu aj detský bazén, a mňa celkom potešili také maličkosti, napríklad ako detské vesty na kúpanie alebo krém na opaľovanie. Vždy sme dostali 2 čisté uteráky, každý tiež aj vodu. Poďme si teda povedať, ako je to s tou vodou. Singapur má zaujímavý systém, ako si zabezpečuje pitnú vodu. Majú totiž New Water, vodu recyklovanú z vyčistenej odpadovej vody. A keď treba, vedia ísť ešte ďalej a vyrábajú vodu aj odsoľovaním morskej vody. Čiže doslova premenia more na pitnú vodu. A to som vám medzi tým ukázala aj krásne výhľady na mesto a pobrežie z hotelového Skyparku. A ak niekto nebýva v hoteli, vie si dať aspoň výhľad zo Skypark Observation Deck. Je to na 56. poschodí a je to platená obliadka pre nehotelových hostí, ale určite by som ju nevynechala. Opäť je tu celý Singapur downtown ako na dlani na jednej strane a na druhej strane je to záliv, záhrady, more a kopec lodí. Keď sa tu človek pozerá na more, tak si ani neuvedomí, že toto je jeden z najväčších prístavných uzlov na svete. Denne tu typicky kotví vyše 1000 lodí a mne to príde úplne šialené, koľko sa toho cez Singapur vlastne hýbe. Keď sa pozeráte na tieto výškové budovy, je dobre vedieť, že toto nie je len pekný skyline. Singapur je jeden z najväčších finančných hubov v Ázii a podľa oficiálneho registra tu pôsobí približne 150 bankových inštitúcií od lokálnych až po veľké medzinárodné banky. No, celkom som aj vyhľadla. Poďme sa teda spolu pozrieť na hotelové raňajky. Hotelové raňajky v Marina Bay Sands sú fakt zážitok. A hlavne bufet Rise pri veži 1. Je to obrovská zmes kuchyň od klasických raňajok až po azijské veci typu dim sum. Bolo to fakt výborné. Toto je presne ten typ hotelových raňajok, kde máte pocit, že môžete ochutnať celý Singapur na jednom mieste. Je tam brutálny výber, ovocie, pečivo, klasiky, ale aj azijské veci, ktoré k tomu mestu úplne patria. To takto sa má jesť. Ja som to jedol. Dobre ten?
Keďže som v Singapure absolvovala kus varenia na laxu, samozrejme, že som chcela porovnať s tou mojou. Moja bola lepšia, ale dobrá. A čo sa mi páčilo najviac bolo, že to celé pôsobilo veľmi živé, kuchári, stanice, ľudia, ruch, ale stále to malo taký luxusný, pokojný vibe. Po takej ranej kombinácii jedla a atmosféry máte pocit, že deň v Singapure začína presne tak, ako má. A to je presne ten moment, keď máte energiu a chuť na prechádzku do ikonickej záhrady Gardens by the Bay, ktorá sa nachádza hneď vedľa hotela. Singapur je pre mňa mix mesta a záhrady. Podľa dostupných zdrojov je tu vyše 40% územia pokrytého zeleňou. A počasie je úplne rovníkové. Celý rok teplo a vlhko. Zvyčajne 24 až 31 a dážď vie prísť ničoho nič. A to presne sa stalo aj mne pri prehliadke tejto krásnej záhrady. Preto odporúčam mať buď vždy po ruke dáždnik alebo prší plášť. Gardens by the Bay nie je len park, je to futuristická ukážka, ako Singapur spája prírodu a technológie. Nachádzajú sa tu super trees, také super stromy, je ich viacero a nájdete ich v takých skupinkách. Majú približne 25 až 50 metrov. Fungujú ako vertikálne záhrady, ale aj ako také environmentálne stroje. Pomáhajú s zatienením, zberajú dažďovú vodu, majú solárne panely a niektoré sú prepojené s chladiacim systémom konzervatórií. Majú tu aj tematické časti ako čínska, malajská alebo koloniálna záhrada. Okrem iného návštevníci si môžu pozrieť aj platené atrakcie ako ikonický chodník medzi Super Trees, je dlhý 128 metrov a vo výške asi 22 metrov nad zemou. Potom Cloud Forest, v ktorom je jeden z najvyšších vnútorných vodopádov na svete, alebo kvetinová kupola Flower Dome, no a potom sú tu aj Dragonfly Lake, to je také jazero vášok, celkom zaujímavý zážitok, a jazero rybárikov. Taká príjemná prechádzka popri vode. A pri tej vode mi napadá ešte jedna staršia spomienka. Keď sme tu kedysi žili, dengue komáre boli veľká téma a pravidelne sa robilo sprejovanie. Dnes to vedia riešiť oveľa ekologickejšie. V rámci projektu Wolbachia vypúšťajú špeciálne samčeky komárov s baktériou Wolbachia. Takže keď sa spária s divokými samičkami, vajíčka sa nevyliahnú a populácia komárov klesá. Je to presne ten Singapur, namiesto chemického postreku radšej vymyslia systém, ktorý funguje dlhodobo a čistejšie. A aby som nezabudla, každý večer tu býva svetelná show, čo je tiež zadarmo. Po prechádzke krásnym parkom s letnými teplotami padne celkom dobre sa schladiť. Samozrejme, ak behnete do obchodného domu, a tých je v Singapúre hodne, tak vám dokonca môže byť aj zima. Ja si pamätám, že na nákupy do potravín som vždy chodievala vo svetri. Samozrejme, najbližší obchodný dom je vedľa hotela Marina Bay. Je to taká veľká nákupná galéria. A to nie je len ďalší obchodný dom. Je to luxusné nákupné centrum, ktoré sa prezentuje tým, že má jeden z najväčších výberov luxusných módnych značiek, hodiniek a šperkov v juhovýchodnej Ázii. A úprimne, keď tam vôjdete, úplne tomu veríte. Je to obrovské, premyslené a celé to pôsobí ako klimatizovaný svet sám o sebe. Dokonca tam majú vnútorný kanál a dá sa tam ísť na plavbu na člne. Priamo vo vnútri nákupného centra. Áno, loďka v obchodnom dome. Toto je presne ten singapurský štýl, že aj nakupovanie musí byť zážitok. Prakticky, ak chcete byť pripravení, dá sa dopredu pozrieť aj oficiálny zoznam a mapa obchodov, takže si viete naplánovať, kde čo je a nestratiť sa v tomto priestore. A úplne na záver, presne tu mi dáva zmysel tá hláška, že národný šport Singapuru je pozeranie výkladov, teda window shopping. Lebo v takýchto nákupných centrách sa ľudia reálne chodia len poprechádzať, pozerať, dať si kávu, oddychnúť si.
V Singapúre sa dohovoríte prakticky všade po anglicky, lebo angličtina je tu hlavný spoločný jazyk. Aj keď oficiálnych jazykov je viac. V bežnom živote však často nepočuť učebnicovú angličtinu, ale tzv. Singlish. A jedna vec, ktorá sa dosť často počuje, je OK la. Je to typická singapúrska častica, ktorá znie priateľsky uvoľnenie, ako keby sme povedali, dobre no. A ešte jedna zaujímavosť, Singapur je takmer na rovníku, takže je tu stále okolo 12 hodín dňa. Východ slnka býva približne okolo 7 a západ približne okolo 19. Len sa to počas roka posúva o pár minút. A to je z tohto vlogu všetko. Ak sa vám video páčilo, budem rada za like a odber. A napíšte mi do komentára, čo by ste si v Singapúri pozreli ako prvé vy. A mimochodom, už pripravujem ďalší vlog o tom, čo som v Singapúre ochutnala a aj moje zážitky z kurzov varenia, napríklad wonton noodles alebo singapúrska laksa. Takže ak vás baví jedlo a cestovanie, určite si nenechajte ujsť aj to ďalšie video.